Braňo, nechaj ma, si naozaj dobrý kamoš, ale mohol by si ma nechať z toho celého, čo sa deje mojej mame, úplne v ryti. Dobre, počkaj, ale ona stále žije. O čo ti ide? Poslal ma Johnny, na miesto bielej zástavy. Jasné. Chlape, preber sa. Starý si vrzol, je mu to ľúto a je z toho v prdeli, tak ho už nekameňuj. Braňo, ty vieš o tom hovno. Ja? Prosím? Veď aj môj foter je debil. A keby si vedel, akého má ona debilného fotra. Fotrovci sú proste takí, sú debilní, no čo? Ale vy to máte inak. Tvoja mama má pred sebou náročnú liečbu. A posledné, čo teraz potrebuje, sú dvaja rozhádaní samci. Ja som debilovi odpustil. Myslím si, že Greta tiež debilovi odpustila. Tak to urob aj ty. Poď, pridaj sa k nám, buď dospelý, poď do trojky. Ale ja to mám celkom inak, nechápeš? Môj otec nebol nikdy debil. Bol to ten najlepší foter na svete. A vždy mi pomáhal, keď som bol malý. Všade ma brával, všetko mi vysvetloval, keď som niečomu nerozumel. Učil sa so mnou a dokonca ma dostal na tú debilnú medicínu. Na ktorú som sa nakoniec aj tak vysral, pretože... Ale myslel som, že keď tu makám, tak sa vo mne niečo stane a vrátim sa tam. Už len kvôli fotrovi, ale teraz... To je jedno, nechaj... Darko! Haló. Ty sám si striedal baby ako na bežiacom páse. Tak na čo sa tu hráme? Už to nenaťahuj. Tvoj fotér sklamal teba, ty si sklamal jeho. Sklamali ste sa navzájom, tak už to nejak vynulujte. Ale to nejde, Braňo! To nejde. A vieš prečo? Hajzlovi odpustíš, keď sa zachová ako hajzl, pretože stále je to iba hajzel. Ale keď ťa sklame človek, ktorého berieš ako svoj vzor, tak je to svinia. Tvoj otec nie je svinia. A to je práve to. Že pre mňa je. Kolegyňa, myslím, že by sme kolegovi mali predpísať niečo proti bolesti. Well, it's not always raining. There'll be days like this. When there's no one complaining. There'll be days like this. When everything falls into place.